Takže krásny dobrý deň. Dovolte nám, aby sme sa najprv predstavili. Ja som Vladimír Bašnák, zodpovedný za predaj a inštalácie nových zariadení a modernizácií v rámci Českej republiky. A po mojej lavici je pán Pavel Zehnálek, ktorý je provozný židiteľ v rámci Českej a Slovenskej republiky. My sme si pre vás prichystali také dve témy, ktoré vás ako publikum môže veľmi zaujímať. Jedna vec sa týka modernizácie a druhá vec je servisu. Bereme teraz vždycky každé slovíčka, takže berieme do úvahy, čo je to inovatívnosť, čo je to efektivita a samozrejme digitalizácia. Ako vám to môže pomôcť vám ako bytovým domom? Predtým, ako začnem, ja by som sa chcel veľmi poďakovať, že môžeme byť jeden z partnerov na takomto fóre pred vami ako profesionálmi, trošku spomenúť, čo je spoločnosť Schindler. Takže sme my vlastne to globálna firma, ktorá pôsobí cez 150 rokov. Kvázi minulý rok sme oslavili 150 rokov a v rámci Českej republiky sme od roku 1992. Prečo teraz hovoríme trošku o globálnych číslach? Samozrejme, že ja nechcem ísť do detailov, ktoré nie úplne všetkých asi zaujímajú, ale sú veľmi, je z druhej strany trošku interest pre vás v tom zmysle, že keď sme globálna spoločnosť, tak poskytujeme také služby vám ako zákazníkom. A najmä my vám tam chceme garantovať ten náš servis. Čiže chceme vám garantovať, že či je to 10 rokov, 20 rokov alebo 30 rokov, tie náhradné diely na ten výťah v rámci servisu, v rámci opravy alebo modernizácií vám vieme poskytnúť. Toto je hlavná výhoda. Tu som si prichystal pre vás jeden taký graf, ktorý popisuje kvázi životný cyklus. Životný cyklus výťahu. Prečo to chcem spomenúť, je to jednoduchá vec. Vy nie ste pre nás iba partner, že zazmluvníme výťah, spravíme modernizáciu, realizuje sa, odovzdáme, ale vy ste aj potom ten užívateľ. Užívateľ z hľadiska servisu, čo trvá priemerne 20-25 rokov, keď servis určité časti sa musia modernizovať samozrejme, z hľadiska bezpečnosti, nových nariadení a v rámci modernizácie sa začína opätovný kolobeh. Takže vy ste pre nás ten partner, ktorý my v rôznych etapách toho životného cyklu výťahu vám vieme garantovať daný servis. Čo je pre nás veľmi podstatné ako pre spoločnosť Schindler, ja som si to včera bol trošku ozaj pozrieť s bezpečákom, pre nás je veľmi dôležitá bezpečnosť. Není to len bezpečnosť cestujúcich, ale bezpečnosť aj nás, zamestnancov, jak vám vieme poskytnúť daný servis. Samozrejme, nikto nechce žiadne nehody, škodovosť, tak len, aby ste mali pre predstavu, 1600 pozorovaní bezpečnostných my vykonávame každý rok na rôznych hladinách úrovní manažmentu, aby sme my garantovali ozaj tomu zákazníkovi nielen tú kvalitu, ale ozaj to bezpečie, pocit, že my, čo poskytujeme, je to pravé. Dobre, poďme trošku teraz teda do servisu, ja predám slovo. Tak příjemné odpoledne i za mě. My se nyní budeme věnovat, přesouváme se tedy do servisu. V podstatě jsme jedna z největších servisních organizací v oboru. Máme vlastně v podstatě střediska po celé České republice i Slovensko, ať už je to od Karlových Varů, Ostrava, Jižní Morava. I se píšníme vlastně v rámci Prahy máme technické operační centrum, které vám za chvíli s kterým vás seznámím za chvíli na detail. Samozřejmě provádíme i servis jiných značek, ne pouze Schindler. A určitě máme, již tady kolega zmiňoval, vlastně máme velmi bohaté zkušenosti s realizací výtahu, servisy výtahu v rámci bytových domů. My primárně to dnešní téma samozřejmě týká se i nějakých novinek. Víte všichni z vás, že otázka digitalizace, digitální éra je tu s námi a my jsme si pro vás dovolili připravit jedno takové krátké video, kde bychom vám chtěli ukázat v nějakém vizuálu, čím se teďka aktuálně zabýváme. The Internet of Things. Connecting products to the digital world has arrived. What does this mean for passengers and for your business? From now on, you can intuitively interact with the elevator itself. Take a look at the panel which is opposite the doors. As you can see, it will sense what information you need and keep you current during our journey. But there is much more going on.
As you will see, all the essential components are equipped with sensors, sensing the smallest vibrations, temperature fluctuation, energy consumption, and many more. The elevator's health condition is constantly measured and known at all times. As an example, above the door, there is critical equipment that opens and closes the door and ensures smooth operation. Connected sensors measure real-time data points like the door's motor temperature, voltage consumption, and open and close cycles. Anomalies in the data can now be detected instantly, and an alert is sent to the Schindler Control Center. All necessary data, such as location of the elevator, time of incident, and affected components, are reported. Our powerful data analytics and machine learning algorithms support our experts to analyze the data and gain the right actionable insights. In this case, a predictive maintenance routine is suggested to prevent a potential failure in the future. Once confirmed by the expert, in addition to the client being informed about a newly scheduled maintenance visit, the necessary spare parts are ordered and our highly trained technician is automatically assigned. Our technicians receive the new job with maintenance instructions on their digital tool case. Thanks to our closed-loop platform, the customer is informed at all times about the health status of all of his equipment. The customer on-site personnel is informed, as well, at all times, via the Schindler app on their smartphone. As you can see, sensor data allows for powerful analytics and insights with the right outcomes for our customers, passengers, and employees. Schindler's Internet of Elevators and Escalators will significantly improve reliability and safety, while dramatically reducing equipment downtime and allow for a superior passenger experience. At Schindler, we power digital urban mobility for all types of elevators and escalators. Tak, super. Já na to hned navážu. Vlastně v podstatě vy jste viděli naše korporátní video, jakýma věcma se aktuálně zabýváme z pohledu digitalizace, a tady vlastně vidíte teďka v reálu, to je vlastně to naše technické operační centrum v Praze. Vidíte vlastně kolega nějakým způsobem sbírá data vlastně z České i Slovenské republiky, má k dispozici vlastně spoustu vstupů, na základě kterých dokáže vyhodnocovat věci. Jedna z těch hlavních věcí, samozřejmě technický stav zařízení non-stop pod dohledem. Určitě dá se tady i bavit o otázce prediktivní údržby, to znamená významné snížení počtu poruch a neplánovaných odstávek. Otázka o případných poruchách, obrovská výhoda o případných poruchách, samozřejmě víme s předstihem. Až 20% veškerých závad díky technickému operačnímu centru dokážeme vyřešit na dálku, to znamená bez výjezdu technika. V případě výjezdu technika samozřejmě se efektivnění, protože pokud ten technik přijede na to konkrétní zařízení, tak už ví, kde třeba je případně problém, nemusí nějakým způsobem dlouhosáhle hledat příčinu, prostě tu příčinu už má v podstatě v aplikaci, která se jmenuje Feedlink, a průměrně nějaký 3hodinový náskok ve srovnání s nepřipojenými jednotkami. Takže to si myslím, že určitě je obrovskou výhodou. Plynule bych navázal, my vlastně máme digitální platformu, která se jmenuje Schindler Action Board. Je to digitální platforma s velmi příznivým uživatelským rozhraním, kde vlastně jsme schopni dívat se komplexně na ty zařízení v reálném čase, kdekoliv a kdykoliv. Je to v podstatě nějaká doplňková služba k servisní smlouvě Schindler. Určitě otázka větší transparentnosti, lepší komunikace, mnohem lepší reakční časy vlastně na základě action boardu a, jak už jsem zmiňoval, velmi přizpůsobené uživatelské rozhraní, to znamená, je to velmi jednoduchá aplikace. Co se týká ještě dalších
oblastí, které bychom vám chtěli zmínit v rámci digitálních služeb, tak vlastně máme něco, co se jmenuje Schindler Media Screen. V podstatě to, co vidíte tady po pravé straně, vlastně jsou to screeny, které jsou instalovány v kabinách výtahu, kde nějakým způsobem můžeme sdílet informace v reálném čase s maximální pozorností konkrétních uživatelů těch výtahů. Pak samozřejmě jsou to digitální ovládací panely, to znamená také možnost nějakým způsobem využít do budoucna. Ten trend určitě pokračuje a samozřejmě i my se snažíme jít s dobou a zaměřovat se i na tyto technologie. Já bych teďka plíně předal slovo ještě kolegovi, který vás seznámí a bude se ještě věnovat tématu modernizací. Takže ja ďakujem pekne. Tu je ešte, čo by som jedine pripomenul, tí media screeny pre vás ako pre bytové domy, v čom môžu mať takú pridanú hodnotu. Je to najmä, myslím si, máte dneska formou také nástenky, kde dávate oznámy, vývesy, etc. Media screen je onlineový nástroj, kde z počítača máte také prihlasovacie údaje, si môžete zadefinovať ozaj rôzne informácie, či už je to pre tenantov alebo majiteľov bytových jednotiek. Skomplikovanejšie, komplexnejšie bytové domy, kde nie sú len bytová rezidenčná časť, ale napríklad si to tam aj niekto prenajíma na účely predaja, obchodu, tak samozrejme funguje aj na účele nájmu, reklamy. Bolo tu spomenuté Action Board a ja tam vidím vzadu pri dverách mojich dvoch kolegov, ktorí sú pri stánku, tak ak by ste mali záujem, my máme ozaj reálnu simuláciu vo vedľajšej miestnosti, kde si môžete pozrieť, ak ten Action Board pre vás ako užívateľa by bol ozaj funkčný, takže týmto pádom ste veľmi pozvaní. My sme spomenuli trošku o tej modernizácii, že by som vám ešte predniesol, čo môžeme my ako spoločnosť Schindler ponúknuť na trhu. Máme viac menej pre bytové domy dve riešenia. Sú to už buď strojovňové, pretože vieme, 80. roky väčšinou výťahov sa stávali strojovňové. Máme riešenie lokálne, ktoré sa volá SD 1000+, a samozrejme korporátne sú potom 3000-ovky, sú bezstrojovňové výťahy. Takže vieme ponúknuť pre rôzne typy šachiet, rozmerovo šachiet, rôzny typ portfólia, čo sa týka produktov. Keď sa pozrieme napríklad na také referencie, tak samozrejme vždycky je lepšie raz vidieť ako 100-krát počuť. Tak tu nám máte možnosť napríklad vidieť jednu z realizácií, ako v rámci bytového domu vyzeral pôvodný výťah, predpokladám zo 70. rokov, a ako sme ho nakoniec prerobili. Čo sa týka benefitov pre modernizácii. Tých benefitov je samozrejme viacej. Snažíme sa využiť naozaj ten stávajúci priestor, čiže jakú máme šachtu, s tou samozrejme nepohneme, takže snažíme sa do tej jestvujúcej šachty, rozmerovou šachty, poskytnúť čo najväčšie zariadenie. Väčšinou ponúkame väčšiu kabínu. Tá väčšia kabína vám prináša potom samozrejme flexibilitu a komfort. Čo je samozrejme veľmi dôležité, je úspora energie. Máme aj kalkulačný nástroj, kde vieme vykalkulovať takú spotrebu energie, aká je predtým a potom. Takže z hľadiska aj ekonomického, finančného môže byť aj táto stránka veľmi zaujímavá. Prečo to použiť? Takže z mojej strany je to takisto všetko. Ja vám ďakujem veľmi pekne a jak som spomenul, ste pozvaní potom do toho stánku, aby sme vám mohli viacej ponúknuť informácie, čo sa týka modernizačných produktov, ale aj toho action boardu v rámci servisu.